Tak, čaute, čaute, vítam vás u predstavovačky na ďalšiu z noviniek zo sezóny 23-24 a tentokrát to bude OPC Platinum, veľmi obľúbený produkt. Boxík obsahuje 12 balíčkov po 12 kariet, mala by tu byť jedna Hardsign Auto karta, prípadne nálepka, ak pôjde o tie Blue Rainbow Auto, tie bývali vždy nálepkové. A teda ďalších veľa inzertov, mali by minimálne 5 limitovaných kariet. Takže uvidíme, pozrieme sa tomu. A hlbok som na tom zvedavý na tú kvalitu a podobne. 21-22 mali problémy s centeringom, 22-23 boli fajn. Takže uvidíme čo. 23-24. Takže tu je našich 12 balíčkov a môžeme teda ísť na to. Balíčky, klasika, typický spôsob rozbalovania takého iného typu. A tu máme teda prvé base. Base vyzerajú za mňa dobre. Anthony Duclair, David Pastrňák, Andrej Vasilevský, Dylan Strome, Tage Thompson, Alex Stach, Marky Ruky, prvá Conor Zary, dobré meno. Adam Fantilli, ďalšia slušná Marky Ruky, to teda base. A Ryan Johnson. Potom za nimi tu máme Photo Driven, klasický insert z tejto série. Matty Beniers, Marky Ruky Rainbow, Adam Ginning, Philadelphia. A potom tu máme Marky Ruky Sunset, Matthew Poitre. Takže je to tak, Sunsetka, Matthew Poitre. Karty vyzerajú za mňa dizajnovo veľmi dobré. Je to pekne urobené. Dávam tomu zatiaľ menšie plus. Centering tam tiež nebol zlý. Ideme na druhý balík. Uvidíme nejakú fialovú. Nebude to Marky Ruky. Violet Pixels by to mala byť. Johnny Gaudreau, Seth Jarvis, Andrej Kuzmenko, Brandon Montour, Leon Draisaitl a Andrej Svečníkov. Marky Ruky, Conor Bedard. Takže veľmi pekný prvý hitík. Marky Ruky, Mark Del Gazio a Jona Kopánen. Photo Driven. No, Brent Burns. Videl som chvíľku meno. Toto je Rainbow Retro. Retro Rainbow Rasmus Dahlin. Tí tiež vyzerajú celkom v pohode. No a Violet Pixels je Evander Kane limit 38/299. Takže prvá limitka tohto produktu. Samozrejme to najočakávanejšie meno Conor Bedard. Stav karty je výborný. Takže pekný hitík. Na tom, že tieto base Marky Ruky sa tiež budú zo začiatku predávať za celkom slušné sumy. Takže aj asi celkom kvalitný hitík. Určite by sme radi videli nejakú jeho paralelku. Tu máme Matt Pink, Alex Pietrangelo, Lucas Reichel, Morgan Riley, Nino Niederreiter, Anton Lundell, Jack Hughes, Luke Hughes, Marky Ruky, Kevin Korčínsky, Marky Ruky a Damon Hunt, Marky Ruky, Sweet Selections, Jacob Pelletier, ešte to dobre vyzerá, na Rainbow, Joel Eriksson Ek, Minnesota a Matt Pink, Evgeny Malkin. Je zaujímavý dizajn, ale vyzerá to za mňa celkom dobre. Není tam toľko ružovej, ako sme zvyknutí, že bývalo na tých kartách. Minulý rok mali trošku problém, že na niektorých kartách boli vidno také popruhy. Aký to bolo keď sa balilo. Tentokrát to zatiaľ nevidím. Som teda nevidel ešte. Máme ďalšiu Sunset. Stevenson, The Brinket, Perfetti, Kaprizov, Peterson, Brandon Gallagher, Marky Ruky, Dustin Wolf, Pavel Mintyukov a Arnold Durondo, Sweet Selections, Logan Cooley, je dobré meno, Marky Ruky, Rainbow,
Rafael Lavoy a Ken Johnson na Sunsetke. Takže je to tak, že ten Marky Ruky, Rainbow, Rafael Lavoy a Logan Cooley na Sweet Selection. Výborné meno. Jeden z tých lepších rookies. Čaká 8 balíčkov, čiže teda zatiaľ máme iba jednu limitku. A Red Prism by mala byť tu. Caulfield, Kairu, Miller, Helibak, Toffoli a Kuznecov, Marky Ruky, Förster, Kondota a Stanislav Svozil, Sweet Selection z Brock Faber. Na retre je to Dylan Larkin a Red Prism Matthew Barzal, tiež tie karty dobre vyzerajú. Za mňa veľké plus. Limit 194 lomeno 199. Dizajnové to teda podľa mňa podarený produkt. Vidíme, čo sa bude týkať nejakého toho plnenia. Vieme, ako to bývalo. Boli dobré boxy, boli priemerné boxy, bývali aj hotboxy. Tu máme dve Rainbow. Marner, Kečak, Marchesol, Thomas, Sanderson, Mikko Rantanen, Marky Ruky, Ryan Key, Cole McWard a Arthur Silos. Photodriven je Matthew Tkečak na Rainbow Retro. Jason Robertson. Ešte celkom pekne to vyzerá. A Jake DeBrus na Rainbow, takže klasická Rainbow a Retro Rainbow boli v tomto balíčku. Je trošku slabší. No a ešte mám polovicu boxu pred sebou. Tu máme opäť Sunsetku. Nečas, Fereby, Wilson, McEvoy, Tavares a Jared McCann na Marky Ruky, Voronkov, Stauber a Ridley Gregg. Photodriven typu Meyer, Rainbow, William Carlson a Matt Pink, Elias Peterson. No. Nám teda chýbajú 3 limitky aj podpis. Máme na to 5 balíčkov, takže všetko bude asi tu na konci. Nejakú limitku. Ticle, Stone, Jones, Matthews, Ferraro, Kempy, Marky Ruky, Tompkins, Leo Carlson a Hardy Hamen Aktal. Photodriven Austin Matthews, na Rainbow Ruky Ridley Gregg, a teda Retro Ruky Ridley Gregg. Je to Goldman Mark André Flery, je to tá Liquid Metal 51/399. Aj tie majú trošku menšie zmeny. Vyzerajú celkom fajn. Ešte teda Retro Ruky Ridley Gregg. Keď sa nám podarí nejaká zlatá farba alebo zelená, tu máme ďalšiu Violet Pixels. Besser, Guli, Carlson, Zigres, Barkov, Oushi, Marky Ruky, Bolduk, Nice a Evangelista, Sweet Selections, Devon, Levi, na retre Ryan O'Reilly a je to Tyler Kleven, Marky Ruky, Violet Pixel 71/299. No to nám teda chýba nejaké nižší limit. Všetko máme tie limity vysoké, takže čakal by som, že sa nám ukáže nejaký limit do 100.
To je štvrtá limitka. Sme nemali hod magmu. Zatiaľ. Opäť je tu teda Matte Pink. Norris, Šarangovič, Hertl, Scheifele, Kečak, Markström, Marky Ruky, Hugh McGing, Luke Philp, Sean Farrell, Jane Gensel na Showmanship, takže novinka v tomto produkte. Logan Thompson na Rainbow. A Matte Pink, číslo 19, je to Drake Patterson. To je Base, Rainbow, Logan Thompson. A Showmanship, Jake Gensel. Zatiaľ teda prvý z týchto inzertov. Tu máme opäť Red Prism. Ďalšiu Showmanship. Thompson, Dach, Binnington, Hamilton, Ehlers, Šestierkin, Marky Ruky, Kleven, Jorio a Svejny. Showmanship, Brady Tkečak, JJ Peterka na retre a Red Prism je Puis, Balinskis, Marky Ruky, Red Prism 87/199. No čaká nás posledný balíček. Limity zatiaľ všetky také vyššie, takže mám trošku aspoň teda dúfam, že by mohol byť ten podpis v nejakom lepšom limite. Seismic Gold. A tak nie. Podpis bude za ním je to Ruky Auto, je to Cosmic, ale je tam nejaký zaujímavý insert. Reeves, Burakovský, Mayer, Kane, Nylander, Marky Ruky, Trun, Robbins, Isaac Rosen, Showmanship, Marc-André Fleury, na Rainbow je to Dawson Mercer, Jack Eichel, to je tá premiér, ale uvidíme, čo podpis. Ruky Auto, Cosmic, a je to Tyler Kleven, Ottawa Senators 19/65, takže ako som spomínal, čakal som nejaký podpis do limitu 100. Tyler Kleven, také trošku slabšie meno. A je to teda náš hitboxu. Takže je to myslím, že premiéra, no je to tak, premiér Jack Eichel. Trošku to vyzeralo ako Save Me Gold, bohužiaľ, nepodarila sa. Každopádne, to je predstavovačka na OPC Platinum 23-24. Za mňa po dizajnovej stránke je to výborné, vyzerá to veľmi dobre. Tak uvidíme, že keď sa to bude viacej a viacej rozbalovať, ako to bude vyzerať. Asi taký najhodnotnejší hit z toho boxu, Marky Ruky, Connor Bedard. Takže páni, za mňa produkt fajn. Dneska budeme pravdepodobne otvárať na to case break, zostávam tam posledné tyby dobrať a to už nejak dorazíme a večer si lupneme celý 8-boxový case, takže zatiaľ vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa a počujeme sa u ďalšej predstavovačky. Čaute.